Už minulé som povedal, že milujem ten moment, keď už sa dáva dole len fólia. Je všetko hotové. A toto je ten posledný špendlíček, ktorý vyťahujem. Sme v Trebišove a máme pripravený byt na predaj. Takto to vyzeralo predtým. Sme hotoví. Sme na Zimnej ulici v Trebišove, na 3. poschodí, trojizbovom byte, tehlovom, zateplovanom bytovom dome a byt po kompletnej rekonštrukcii. Čaká na vás.